Ahojte všetci, moje meno je Robert Pál. Moje meno je Peťa Pukalovič. Ja sa nesmierne teším, že môžeme priniesť opäť v tomto našom skvelom tandeme, ktorý sme si vyskúšali premiéru minulý rok. Toto podujatie na iné miesto, myslím si, že veľmi exkluzívne, niečo nové, podobný formát, ako bol minulý rok, a že si užijete veľmi kvalitný šport počas všetkých 4 dní. Tuto vstup na tieto tribúny je bezplatný, stačí, keď si stiahnete listov na ticketportal.sk, tak prídite, vytvoríme spolu úžasnú atmosféru, pretože tu budú skvelí jazdci a myslím, že tento štadión si zaslúži zase nejaký nový športový zážitok a konec tu ešte neboli, takže už za nami stojí arena, ktorá finišuje, tak myslím, že sa budete mať na čo tešiť.